slnko, tak 6 hodín, dosť skoré ráno si myslím, že už je taký november, koniec začiatkom decembra, už to bude pomaly. Neviem, či to vidíte, mrholenie úplne totálne. Takže chystáme sa s Juliasom trošku privlačovať taký veľký dunajský okruh, ktorý je naozaj veľa kilometrov. Takže som zvedavý, ak sa nám bude dariť, ideme celkovo vláčiť len. Budeme používať všetky možné techniky, rotačky, ako lietadlo letí. Rotačky a tak, takže bude sa na čo tešiť. Tu sa vám prihlasím počas jazdy. Letí lietadlo, tak budem musieť počkať. Ranné lety. Takže natočím niečo, ja som ho privlačí, nejaké rotačky, gumy, blablabla. Takže bude tam toho veľa, je to dunajský okruh, takže ideme na veľmi veľa miest. Takže teším sa, konečne sa vyberiem s Juliasom, jak som sa už dlho plánoval vybrať na nejakú poriadnu prívlač, že spolu dáme nejaký veľký túr. Takže ideme na to, držte palce, nech budú nejaké ostreže, šťupky, blablabla. Dúfam, že sa podarí tie dunajské ryby poriadne pochytať a ukázať vám nejakú peknú prírodu a tak, takže držte palce a ostaňte až do konca. Toho neodporúčam zobrať, lebo ma strašne zjeme to. Má oné, má úplne také, jak keby sa rozpadávalo, také meké. Ale jeho musíš držať iba mierne uvoľnená breza, lebo on je strašne, keby si mal uvoľnenú brezu, tak si hneď uteče. Kamar vie, strašne doberajú to. Nenormálne to potom. Stane, keď ho rýchlo vytiahne. Ale bolo dobre ísť hľadať, vieš, tam by sme možno skúšali do nemoty a možno nič by nemoty. Ty rovno som ho hodil do hudy. A padlo a hneď to rovno.
Vyhákol sa našťastie. To ináč mám radšej, keď ho nechcem. Keď ho nechcem zobrať, tak vytočne aby one. Už budeš mať tupý háček. Vymeň on rotačku. Popýchajú poriadne. O, ale aj dobre, že to pýtame tak, že sme sa popýtajú, nebudem toľko brať, vieš. Najlepšie niekedy aj nechať padnúť trošku. A ja by zase... Ah, je tam, vidíš? Ja si ho nechám padnúť, tak ono trošku začala tak... Tak plandať, vieš, začala také... O, to je pekné. Aj môj netrafil sa. Jaký pekný. Pekný. Nádhera. Strašku je sranda. Ďalšie ste ste mi stretli. Dáš novú rotačku? Mal som ju. Áno? A sekažej? Lebo jak zacítiš kletnúť, to treba poradne seknúť. To má strašne tvrdú papulu. Vieš, tento je pekný. Bucel. Fú. Nádherná rybka. Strúžo, dužo. Á, vyhákol sa, super. Opa. Dobre. Kamaráde, to je rybačka, jak homodlo. To sa mi líbi. Tak toto ide správne. Dole, keď ťaháš pstruha. Vidíš teraz, čo robí, keď ho držím hore udicu? Keby som mal dole, pozri, tak to dám dole. A vytiahnem ho. Lebo on vtedy nejde hore, ale drží sa pod vodou. Strašne bojovná ryba. Nádhera. Nádherná rybačka. Ty, kakšo, toto je, o tom toto je, o tom to je prívlač. Poriadne pecky do udice. Nádhera, už tretí. Už tretí kus a všetky cez pol kila. Tantu. Už trošku dotrhaná, ale funkčná stále rovnako. Pekne sa s ním dá ďaleko nahodiť. Na toto budú brať stále. Na túto tantu. To proste ich nenechá chladný. Mám inak pýtaš ešte, aj tie drone, funkcionálne háčiky. Není problém, ja ti poďte, však nemáš ani kde otrhnúť túto, vieš. A nerad pýtaš, ale keď také nemáš, tak ani ja na kapra nemám všetko, ne? Ty mi minule robil montáž. Á, dobre. Vidíš, teraz protihrotový, už sa vyhákol krásne. Ani nemá krvavé nič, no. Treba dať bez protihrotu, určite. Počuj, pozri, to teraz bude, one, takéto. One, išiel do auta. 4 už chytil. Aha, zhase. A jasné. A toto tu bude plné takýchto ľudí. Dobre to? Hej. Ja som ešte nikdy nezapísal, vieš? Ja viem, však. A pstruhy sa sranda, že nerátajú do 40 ryb. Aha. To sú proste pomimo ryby. Musíš zapísať každú jednu, ale nemusíš žone toto. Čakaj, nevyhákne sa? Keď ho pustím. A vyhákol sa, pozri, videl si? Trošku pomýkaš si pod berákom a už sa vyhákne pekne. A hlavne není tak pichnutý hlboko. Dobre, presúvame sa na ďalšie miesto. Ideme vyskúšať iné druhy dravých rýb. Čiže okruh dunajský sme začali
tam, kde sme začali. A ideme, pokračujeme ďalej, ideme teraz na druhú stranu Dunaja. Ideme vyskúšať ramena, takéto veci, nejaké ostrieže, nejaké šťuky, bolene, jalce. Možno by bol dobrý aj zubáčik, ale to moc teraz neverím, je strašne vysoký tlak, takže vtedy zubáče až tak veľmi nechcú brať. Takže síce je pekne zamračené, ale vysoký tlak, takže zubáčom sa vtedy moc nechce, to nikto nevyhovorí. A tak ideme skúsiť, teraz by mohli šťuky, pstruhy a tieto ryby byť aktívnejšie, takže ideme na nich. Takže presúvame sa a prihlásim sa pri vode. To je poriadna zima, no. My ideme po stopách pstruhov, alebo čo? To milujem, keď robia, to strašne milujem. To krásne to vyzerá. Dobre. Nádherný, živý pstruh. A pekné, také polkiláky. Krásna rybička.
už je riadny strom. Obrovitánsky, asi najväčší, čo tu je na okolí. Čo zver robí. Si tam čistia, brúsia. Podľa mňa si tam čistia nejak parožie alebo niečo také. Môže to robia diviaky, neviem. Ja som nejaký polovník. A tam má dieru, no dúfam, že ne. Tento kanál vyzerá zaujímavý. Plný jalcov, ostriežikov. Ale to naozaj taká divočina. Dosť ťažko je chytať priamo. Obrovitánske krásne stromy, všade tu cítiť zverinu. Tým myslím jelene a tak. Takže paráda, úplná divočina. Tam nejaký strom padnutý. Každú chvíľku tu človek nájde nejakú cestičku, cez ktorú sa zver preplavuje. Prechádza, aj tu je dosť vidno, že je vyšlapané občas. Ale sú aj také úplne jasné cestičky. Zver má rada stálu a tú istú osvedčenú cestu, ktorú vedia, že ich nečaká nič, niečo nečakané a tak. Takže to by vám polovníci vedeli o tom básni. Naozaj sledovať zver je úplne krásne a pekne vidieť ju, jak si žije v svojom prostredí. To ma baví. Ideme tuto trošku ešte vyskúšať nejaké jalce. Budem chytať tuto, budem chytať na rotačku, lebo to je asi také najrýchlejšie v tejto, to je kalnatá voda, takže v tejto kalnejšej vode to bude asi tak najrýchlejšie účinkovať. Dobre, začneme. Len takto opatrne sa dá prechytávať tuto. Ďalček. Pekný tloušť, jak Češi hovoria. Tlouštík ebu. Pekný. Taký 40 centiačikový. Aj Julia z takého nejakého chytil. Po česky je to tloušť, po slovensky je to jehalec tmavý. A mne sa viac trošku páči ten český názov tloušť, lebo naozaj zrie taký tlouštík. Ojoj, ne. Dobre, vyhákol sa krásne. Nemusel som ani peán použiť. Takže ďalšiu rybku máme zapísanú, jalčeka. Struhy sa pochytali, to je jasné, není problém. A bol som rád, že aj došiel aj jalče kuknúť. Dobre, čau. No, otočil sa, otočil pekne. Takže, super. No dobre, presúvame sa. Takže, tri miesta už máme prebehnuté. Takže ideme na ďalšie. Terajšou cieľovou rybou bude ostriež. Zatiaľ sa mi to veľmi páči. Zatiaľ sme pochytali všetko, čo sme chceli a kam sme, na čo sme cielili. Takže je to podľa mňa veľmi, veľmi úspešný zatiaľ deň. Nech to len tak ostane do konca. Budem veľmi rád. Takže za chvíľku sa prihlasím z ďalšieho miesta. Toto je kultová krčma v Bodíkoch. Tá je tu snáď milión rokov. Samozrejme tiež zavretá. Teraz si im to neoplatí. Som debilná korona. Sedím si nad vodopádom a je mi dobre. Presúvame sa pomaličky po Bodíkoch. Tuto to je trošku také hlubšie, ale toto je skôr taká letná destinácia. Tu treba na zimu mať člena a nájsť trošku tie ryby v nejakých jamách a tak. Takže tu sa nečudujem, že teraz zatiaľ neťaháme ryby, ale zatiaľ boli sme na všetkých miestach úspešní, čo ma veľmi teší. Takže tuto je ťažba dreva. Škoda, že tá kamera neprenáša aj vône. Tu je všade cítiť zverinu.
toto bude asi nejaký diviak, alebo čo, lebo takto smrdí strašne, alebo vysoká. Veľmi zaujímavé. Toto je naozaj taká pekná príroda. Škoda, že tu toľko sietí a teraz sme videli okolo prejsť chlapíka, čo mal vo Felicii. Nie kombičko, ale klasiku natlačený starý kajak a rozbitý totálne. Udice žiadne nemal pri sebe, takže... No, neviem, toto je také trošku Eldorado. Ale tak skúsim ešte nejaké ostrežíka, možno nejaký boleník sa podarí. Nejaká štúčka. Pokračujeme ďalej až do konca, kde sa to bude dať. Takže na tomto mieste tu ide hlavne podľa mňa skôr o prírodu a o ten pekný pobyt na čerstvom vzduchu. Lebo túto tie ryby sa skôr chytajú člna. Tak, prírodu vám ukážem. Trošku nejaké také krásy prírody a tak. Samozrejme, a ide sa chytať. To bol tiež riadny strom. Viacej takýchto miest nájdete. By si človek povedal, že tu asi rybár chytáva, toto nie, to je cesta. Tady to chodia zvieratá, keď preplávajú na druhú stranu. Tiež som viackrát si povedal, že tu niekto chytáva, ale potom pozrite, že to je vychodené. Aj to ide úplne až do vody, tak to je jasné, že tady to ryby chodia. Ryby. Tady to zver chodí. Mohli by aj ryby. Na súš nejaké úhory. Tuto trošku vyskúšam, túto pod týmto vyskúšam Mobleris, vyskúšam tento, túto rapalku SLKčko, to veľmi mám rád, toto je náš naozaj na šťuky, superka. Potom mojou neodmysliteľnou súčasťou mojho repertoáru je jednoznačne, čo sa tak traseš, Salmo Exekutor, toto je devina. Takže toto už je naozaj na veľšie ryby, toto je na šťuky. Aj na sumca som na to raz chytil takého väčšieho. Takže toto perfektne, strašne perfektne pracuje. To je od Salma podľa mňa asi naozaj jeden z najlepších woblerov. Ja si myslím, mi sa najviac páči a najviac si mám nachytané. Samozrejme niekto aj iné spomínal, že veľmi dobre fungujú. Ale mne tento, takže ja vám odporučím tento. To SLKčko odrapali, X-rapka SLK, to je asi najlepšia farba. Takže ideme skúsiť trošku túto woblery, lebo rotačky. Nevidel som pohyb nejakého bolenia ani jalca, takže skúsime wobleri nejakú šťučku teda. No, skúsim najprv takto, popri tom kraji, dúfam, že tam nebude nejaký utopený strom a nezachytím to hneď. A v tejto zátoke by mohli teoreticky číhať nejaké dravce. Nepoužijem tu jig, lebo viem, čo tu je na dne samý kameň, čo zubač má rád, ale viem, že tu by som to otrhol raz, dva. No, dúfam, že sa nevysypem a nebudem celý mokrý, to by bola sranda, že? Ale dúfam, že sa nedvihne nejak moc voda. Ostanem tam viseť. Ne, tak by som sa vyzliekol a holý by som prešiel. A dosť ináč silno teče. Ak dvihnem nohu, tak hneď cítim, jak ma to bere. Ale tu keby ste sa zošmykli a dole už sa dostali, veľký problém. Človek má tendenciu, že sa bude trepať naspäť hore a to je úplná blbosť. Takže tam sa najviac šmyka, to by som jednoznačne potom odplával a išiel tam. No, už začína byť kritická hladina. No, ale už som polke, tak už to prejdem. Nemám moc rád takéto.
Na kokoti. Ste jebnutí alebo čo? Nie sú kokoti. Úplne priebaní a smeti idú vyhadzovať. Debilkovia. Nemohol počkať, kým ja prejdem na druhú stranu, blbeček. Takíto tu ľudia ináč, aby ste vedeli, takíto to tu obývajú. Všelijakí idioti, čo len pytlačia a zle robia. Nezaslúžia si takúto prírodu, absolútne. No a tu je to vreco. Spadlo pánom polovníkom. Idú krmiť zvieratá suchým listím. Čo som ešte nevidel. A ešte potom vrecom samozrejme. Také liste bežné, jak tu je. To sem doniesli, neviem na čo. No dobré, takže zmena miesta, ryba istá. Ideme ešte na ďalšie miestečko. Na tomto miestečku až tak dobre nebolo, lebo je už trošku chladno. Tu skôr cez leto berú ryby. Ale tak pozreli sme sa, boli sme nedaleko, tak by som sa... Bolo by hriech sa tu nezastaviť, tak by som povedal. Takže zmena miesta, ryba istá, jak sa po česky hovorí. Ideme skúsiť ramena ešte a vyskúšam nejaké ostrieže. Potom sa presuniem možno na zubáče. Dúfam, že niečo už pôjde. No, tak podaril sa jeden malý ostriežik. Na túto oblasť som čakal nejaké ostrieže, ale mohol by byť aj väčší. Tak skúsim ešte ďalej. No choď. No, podaril sa. Tak toto je taká meka ostriežov tuto. Viem, že očiste sú dosť malé, už by mohli dať aj nejaké väčšie. Tu sa dá na prívač pochytať pekne ostriežiky. Tu je hlavná ryba ostriežtuka. Že ideme pustiť tuto niekde od tieto, čo nechcem opúšťať. Tam, kde chytám, lebo on to rozplaší hneď, lebo obidva zábery došli rovno spod brehu. No, ešte sa podaril predsa jeden. Taký trošku krajší. Taký pekne tučnučky. No a už sa teraz pasú na zimu. Už sa ináč v januári strašne dobre idú ostrieže, na januári sa teším. Január bude ostriežový. Pekná papulka. Naozaj pekný taký punkis. No dobre. Pustím ho tuto. No len tam chytáme a neviem, či by sa tam nezamotal. Aby nám odplašil všetky ostatné. No dobre, tam sa len sa. Cez to predere. Dobre, no a ešte sa podaril nejaký punkis. Toto je vďačná rybka, ja ho strašne mám rád chytať. Ostržík je naozaj najlepší asi dravec. Viete ho chytať skoro celý rok. Keď iné ryby už by ste povedali, že neberú a tento ostržík vždycky. Na večer, že sa mu ľúbi. Ráno, na obed a na večer. To tiež není úplne tak jednoduché chytať. Hlavne na prívlad, že je to veľká sranda. Človek cíti ten celkom bojovná ryba ináč. Takže šup, dobre.
strava dnešného dňa numero uno. Na toto išlo fakt, že asi všetko, čo sa v týchto vodách nachádzalo. No. Veľmi dobrá strava, tiež si ju hneď pôjdem kúpiť. Hneď idem dať na Instagram. Pane, dámy, Juliasovi sa teraz podaril nenormálne krásny pstruh. Opa. Ten je nádherný. To 60 plus, ale už má dosť zničenú papulu, takže ten sa bude musieť zobrať. Bohužiaľ. No. Ale nádherný, to je veľká gratulácia, Juli. Toto teda už naozaj. Zakončenie dnešnej prívlače. Koľko to má tak 65 cm, bohužiaľ. Budem musieť zobrať, lebo má tu kútiko a nejak krváca, takže to už neoplatí pustiť. Krásny pstruh, masaker. Nádherná rybka, nádherná. Tomto sa hovorí pstruh dúhový, veľkých rozmerov. Akože, už som ich zo pár chytil, ale takto utekal, rýchlo. Si vedel, čo? Ja som vedel, čo to bude robiť, preto som šprintoval sem. Vedel som, že keď to potrebujú niekedy aj dvaja ľudia. Paráda. Nádherný, nádherný. Aj tu záver dnešného dňa. Po tme sme začínali, po tme aj končíme. Takže celkom som spokojný, bolo to dosť náročný to okruh jak hovado, takže sme prešli, ja neviem, obrovský okres celý Dunajsko-Stredský. Popri Dunaj sme všetko možné poskúšali, dobre bolo to, vyzeralo, s obstruhmi to vyzeralo, keby sme boli na Trollodare, sme to proste plieskali, to bola iná show. Takže toto pstruhov to bolo nekonečne veľa, by som povedal, potom nejaký jeden jalček a potom nejaké 4 ostrežiky. Tie ostrežiky boli také trošku vymodlené, to miesto som ani moc neukazoval, že ináč že zvyknem ukázať miesto, nemám problém, ale toto bolo naozaj miesto, kde som chodil už skoro od malička a tam osobne sa dal vždy ostrežky tiť, v podstate v každom ročnom období, takže som to nechcel prepaliť, lebo naozaj to je taká, aby som povedal, že posledná záchrana, keď idem na Dunaj a idem okolo toho miesta, tak tam si vždycky trošku zavlačím a vždy tam chytím nejakého pekného ostrežika. Tentokrát bol jeden taký krajší, ale som spokojný, lebo boli tam ostreže. Na tom mieste predtým na bodíkoch neboli ostreže, lebo ani nejaké ryby, lebo tam je to také zvláštnejšie trošku. Už som tam dlho nebol, ale tam treba ísť čo. No dobre, Julius potom chytil ešte jedného obrovského pstruha, naozaj obrovského, 60 plus, cez 2 kg. Ja som keď mu zabral, ja som vedel, že čo treba, ja som ich už pár chytil aj minulý rok, nejakých 6-7 kusov som ich chytil minulý rok. Takže vedel som, že čo sa bude diať, tak som utekal, šprintoval som za ním s podberákom, lebo to som vedel, že sám to proste niekedy nezvládne človek aj s podberákom aj šachovať s tou rybou, lebo to je torpédo, taký veľký pstruh, to je jasné. Takže za mňa som spokojný s týmto dňom, bolo celkom pohodičke, takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Dúfam, že ste ho pozerali celé a nepreklikávali, lebo to nenávidím. A keď sa vám páči, prihláste sa na odber, šernite a tak, Petro zdar, priatelia.